Október je mesiacom úcty k starším, kedy si pripomíname a bilancujeme, čo naši rodičia alebo starí rodičia urobili pre svoju rodinu či mesto. Tento sviatok si uctili i naši dôchodcovia vo štvrtok 13. októbra v Senickom dome kultúry. Seniorov prišiel pozdraviť i primátor mesta Senica. Musím povedať, že to nie je len otázka dňa, ale otázka každodenného styku so seniormi a vlastne riešenie ich problémov. To znamená, že toto je iba taká malá odmena za takú každodennú prácu so seniormi. Dôchodkový vek je ideálny na nadviazanie kamarátskych vzťahov s rovesníkmi, ktorí majú rovnaké záujmy. Mesto Senica preto zabezpečilo senickým dôchodcom milé prekvapenie. Na stretnutí seniorov sú aj pozvaní seniori z Veľkých Pavlovic, pretože je to naše partnerské mesto. Spolupráca naozaj s Pavlovicami je úžasná vo všetkých oblastiach, od detí, mládeže, športu až cez seniorov. Okrem pavlovických dôchodcov boli na stretnutie pozvaní seniori z celého nášho mesta, okrem jednoty dôchodcov i z rôznych organizácií alebo i seniori, ktorí nie sú v žiadnom združení. Toto stretnutie aj s Veľkými Pavlovicami má potom už taký spoločenský ráz, že môžu si vymeniť skúsenosti alebo si aj spolu zatancovať. Staroba vôbec neznamená koniec životnej aktivity, čoho dôkazom je i stále aktívna Emília Zajícová z Veľkých Pavlovíc. My sme veľmi spokojní, veľmi radi k vám chodíme a sme šťastní, že môžeme k vám každý rok. Pri rozhovore s pani Zajícovou nás zaskočila jej dokonalá slovenčina. No, ja som z Veľkých Pavlovic, ale moja mamička bola Slovenka, takže slovenčinu sa snažím ešte ovládať, aj moje dcery to učím, takže a slovenský jazyk mám veľmi rada a Slovákov veľmi. Tohtoročné stretnutie nieslo príznačný názov Čarokrásne melódie pre vás. Predstavil sa tu solista opery Slovenského národného divadla v Bratislave Ivan Ožvát. Ten si pre dôchodcov pripravil slávne melódie a evergreeny, popredkávané humorným sprievodným slovom. V druhej polovici sa predstavili senickí heligónkári, pri ktorých dôchodcovia zabudli i na svoje bolavé kĺby a reumu.